Všetkým srdečne vítam pani magistru Janu Zápalovú, riaditeľku odboru školstva, mládeže a športu. Ja chcem tlmočiť poďakovania, budem to hovoriť aj osobne na rodičovskej rade, rodičom, vašim rodičom, ktorí prispeli do občianskeho združenia Rodičia v škole. Je to ich zásluha. Majú zatiaľ najväčší podiel v tejto miestnosti, finančný podiel. Na druhom mieste je to Bratislavský samosprávny kraj, ktorý nám prispel na vybavenie, ktoré tu vidíte, takže takisto srdečná vďaka. A tak pani riaditeľka, ako vnímate význam alebo aj celkovo budovanie odborných učební z prostriedkov BSK? My to považujeme za veľmi dôležité, pretože odborné školy bez odborných učební by neboli tým, čím majú byť. A je to najlepší spôsob, ako pripraviť žiakov na ich budúce povolanie. Úžasné je, že sa tu spája nielen aktivita nás ako zriadovateľa, aktivita školy, aktivita zamestnávateľov, takže pre nás je to budovanie odborných učební veľmi dôležité a sme pripravení školy v tomto vždy podporiť aj finančne. Chystáte sa podporiť aj nejaké ďalšie projekty? Samozrejme, my sme veľmi radi, ak sú školy aktívne a ak prídu s nejakým nápadom. Ako som už spomínala, máme 54 stredných škôl, čiže nedá sa vyhovieť vždy každému, ale snažíme sa byť v tom taký spravodlivý, že teda ak je to dobrý nápad a je to dobrá myšlienka, zmysluplná, má to význam, tak určite sa snažíme nájsť tie finančné prostriedky. Pani riaditeľka, Games Lab je novou štvrtou a odbornou učebňou na Halovej za 2 roky. Aký máte z toho pocit? Na teraz pocit úľavy, že konečne skončila ďalšia fáza. Tešíme sa, že ten výsledok ohúril aj všetkých našich súčasných návštevníkov. Verím, že rovnako nadšení budú aj študenti, ktorí sa tu budú vzdelávať. No a samozrejme už sa začínajú rodiť nové myšlienky, ako ďalej. Chystá škola do konca roka ešte ďalšie nejaké učebne? Určite áno. Momentálne žiadame ministerstvo školstva o zavedenie do siete nového študijného odboru multimédia, takže veľmi radi by sme skvalitnili podmienky na výučbu práve v tomto novom študijnom odbore a to skvalitňovanie sa začne ešte do júna 2020.